Na 24. ročníku majstrovstiev sveta v stopách celkovo súťažilo 46 pretekárov z 26 štátov sveta. Preteky pozostávali z 2800 metrových stôp, ktoré boli 3 hodiny staré. Ide o majstrovstva sveta iba v disciplíne stopy, kedy pes hľadá pach cudzieho človeka. Úlohou psa bolo vyhľadať 7 predmetov. Z materiálov išlo o kožu, drevo, koberec a gumu. Kontrolovala sa rýchlosť a presnosť. Majstrovstva sveta úspešne dokončilo iba 13 pretekárov, z našich ani jeden. Príčin môže byť viacej. Veľa faktorov rozhodujúcich, taktiež počasie, ktoré bolo pred minulým týždňom ešte bývali veľké chlady a časom sa to už dosť oteplilo a tie psíky predsa len sú asi 30 minút na plochách, kde praží slnko, je im teplo, musia sa s tým vyrovnať, takže... Majstrovstvá sveta v stopách sa konali vo Vranove nad Topľou. Medzi zúčastnenými plemenami psov boli najmä nemecký a belgický ovčiak, ale aj doberman či rottweiler. Tak moja sučka, pripravoval som ju na svoje prvé majstrovstvá sveta, takže bola tam určitá aj nervozita. Bola tam určitá nervozita, ktorá možno aj spôsobila naše neúspechy. Prvá stopa bola taká, že veľa sa vytrapila, hlavne vďaka teplu, ktoré som už spomínal. A nevyšla nám, mali sme z nej 51 bodov. Tam sme skončili na krížení, ktoré sa tiež robí cudzým človekom. A koľko razy pes vyjde na to kríženie, aby si pomohol. A potom na druhej stope sme splnili limit a tam sme veľa bodov stratili, hlavne na začiatku, kedy si sučka vyberala, že či pôjde stopovať alebo nie, tak si tak trošku zo mňa robila srandu. Z družstiev vyhrali Nemci. And it was the mayor of Vranov who brought me to the sort. In his speech he mentioned one time that to, čo ma zaujalo, bola reč primátora, keď povedal, že tento región nepatrí medzi bohaté regióny. Ja som mu veľmi slušne oponoval, že tento región je bohatý. Je bohatý na ľudí a na pohostinnosť. Not only the friendly people, not only the hospitality, but also the culture that is still here in Vranov. That amazed me very much. Súčasťou nedeľnejšieho programu na miestnom futbalovom štadióne boli okrem vyhlásenia víťazov aj ukážky športovej kinológie. Pre miestnu televíziu Trebišov, Peter Ferko.